Pekné dopoludnie. V prvom rade sa chcem poďakovať organizátorom za možnosť vystúpiť na tomto fóre, keďže ja som nie pediatér, ale urgentológ, robím na záchranke, čiže záchrannej zdravotnej službe. Ale tam sa stretávame s pediatrickými pacientami, čiže by som zreferoval jeden takýto príbeh z minulého roka. Také základné všeobecne známe veci, urgentná medicína, detský pacient. Vo všeobecnosti slúži málo pediatrov, v záchrannej zdravotnej službe v mojom okolí vôbec, ale poznám z počutia zo pár kolegov, ktorí popri svojej práci v nemocnici slúžia aj na záchrankách. Vo všeobecnosti na záchranke máme relatívne málo detských pacientov, približne okolo 4% z celkového počtu. Sú to všetky ako pediatrické výjazdy, sú špeciálne situácie pre nás, nepediatrov. Ak by ste sa spýtali lekárov slúžiacich na záchranke, čo je pre vás najväčší stres, tak 80-90% povie pediatrický pacient, zvyšok povie pôrod, extramúros. Deti majú odlišný klinický obraz, adekvátne alebo odlišné dávkovanie liekov podľa váhy a z toho ešte prakticky resuscitácie sú extrémne zriedkavé v prednemocničnej starostlivosti. Lekár slúžiaci na plný úväzok v záchrannej službe, sú to európske dáta, sa s tým stretáva v priemere raz za niekoľko rokov. Za 9 rokov mojej praxe to bola druhá resuscitácia dieťaťa. Základné údaje o kazuistike, posádka záchrannej zdravotnej služby RLP Tornala, okres Revúca, Gemer. Bolo to minulý rok v lete 8. júna. Ráno 8:19 sme dostali z operačného strediska z Banskej Bystrice hlásenie, máme ísť na výjazd k približne 10-dňovému dieťaťu v bezvedomí, ktoré ale dýchá. Miesto zásahu obec Vlkyňa, vidíte na obrázku, malá dedinka prakticky na hranici s Maďarskom. Výjazd sme realizovali do 1 minúty, dojazdový čas s majákmi v plnej rýchlosti prakticky 8 minút. Aká bola situácia na mieste pri príchode RLPčky? Už tam bola prakticky na adrese bola niekoľko minút prítomná najbližšia posádka RZP, čiže posádka bez lekára z Rimavskej Seči. Pri ich príchode už dieťa bolo apnoické. Od 8:24 realizujú KPR, kompresie hrudníka, dýchanie samorozpínacím vakom v pomere 3:1. Tuto vidíte pôvodný rytmus asystólia, dieťa bledé s centrálnou cyanózou na monitore asystólia. Anamnéza, počas tých našich úvodných úkonov sme prakticky od rodiny odobrali niekoľko informácií, čiže približne 10-dňový novorodenec, od večera bolo dieťa spavé, v noci horšie ešte papalo, čiže iba tak pocuckávalo nejaké mlieko, ráno im to už prestalo reagovať, ale keď volali záchranku, ešte dýchalo. Anamnéza doplnená už po odovzdaní v nemocnici, prakticky žiadna dokumentácia, žiadne adekvátne informácie ostatné sme nevedeli. Dieťa bolo z druhej gravidity fyziologickým priebehom, mierne znížená pôrodná váha, ale ináč poporodná adaptácia bez komplikácií 2.6., čiže 6 dní pred výjazdom alebo pred touto príhodou prepustené do domácej starostlivosti. Aký sme mali postup ako posádke RLPčka. Pokračujeme v KPR na kuchynskom stole, upravili sme si polohu dieťaťa, pliecka sme si podložili plienkou, intubovali sme balónikovou kanilou 3 s kontrolou polohy kanily. Keďže prakticky hľadať intravenózny prístup by bolo príliš zdĺhavé, hneď sme sa rozhodli pre intraosálny prístup vrtačkovým systémom. To je približne 10-sekundový prístup a mali sme to vybavené ako ten intraosálny prístup. Následne v 3 cykloch každé 4 minúty podaný adrenalín v dávke 0,03 mg v riedení 1:10 000, že približne tá váha s odhadom bola približne 3 kg. Po 11 minútach od príchodu
RLPčky sa nám podarilo, sme dospeli k spontánnemu návratu obehu s frekvenciou 116-140 za minútu. Tuto vidíte 8:40 čas, už má sinus rytmus, centrálna cyanóza ustúpila, dieťa nám začalo občas spontánne dýchať, čiže taká ľahká dýchová aktivita tam bola. Napojili sme senzor pre kapnometriu. Vzhľadom na tú nízku váhu, približne tie 3 kg, nebolo možné napojiť na ventilátor, keďže naše ventilátory pod 10 kg neoddýchajú deti. Takže sme predýchávali ambuvakom s rezervoárom kyslíka, ale mali sme kapnometriu, čiže prakticky sme sa orientovali podľa aktuálnych hodnôt kapnometrie, dýchová frekvencia 25-27 za minútu. Dieťa sme si pripravili na transport s EKG monitoringom a s kapnografickým monitoringom. Smerovali sme na ísť detského oddelenia v Rimavskej Sobote, vzdialenosť od Vlkyne do Rimavskej Soboty približne 32 km. Odovzdanie tam na ISK 923. Po odovzdaní bolo dieťa napojené na umelú pľúcnu ventiláciu a pokračovalo sa v komplexnej intenzívnej starostlivosti a diagnostike. Aký bol ďalší osud pacienta? V nemocnici zistené v laboratórnom náleze ťažký rozvrat vnútorného prostredia s metabolickou acidózou, hyponatrémia, hyperkalemia, známky zápalu, vysoká leukocytóza, zvýšené CRP, zvýšené hepatálne enzymy. Úvodne bolo korigované vnútorné prostredie, ATB krytie dvojkombináciou, tlak podporovaný dopamínom. Po tej úvodnej stabilizácii stavu bol letecký transport vybavený na oddelenie alebo kliniku anesteziológie intenzívnej medicíny na detskú fakultnú nemocnicu v Banskej Bystrici. Tam bolo realizované sonografické a CT vyšetrenie mozgu, kde bol taký popis edému, také väčšieho krvácania do mozgu temporálne vpravo, 3x2x3 cm, suspektné zakrvácenie do kontúzie. Bol konzultovaný neurochirurg, zvolený konzervatívny postup. Pokračovalo sa tam v Bystrici v komplexnej liečbe, antibiotika, antioxidanty, hepatoprotektíva, umelá plúcna ventilácia. Od 23.6., čiže približne po dvoch týždňoch hospitalizované na úseku dojčiat pediatrickej kliniky. Pokračuje sa v rehabilitácii, Vojtová reflexná metóda, podávaný cerebrolizín. V neurologickom náleze bez zjavnej lateralizácie, hypotonická forma centrálnej tónusovej poruchy. Následne ako na doliečenie alebo dosledovanie od 10. júla hospitalizované v spáde v Rimavskej Sobote, kde sa pokračuje v liečbe. 17.7., čiže po vyše mesiaci prepustené v stabilizovanom stave do ambulantnej starostlivosti s hmotnosťou 3700 gramov. Odvtedy opakované hospitalizácie pre infekty dýchacích ciest a na prekvapenie sonograficky opakovane regresia nálezu na kontrolných USG mozgu, čo bolo prekvapenie pre posádku RLP, pre záchranárov, čo bola príčina stavu, alebo čo mohla byť príčina stavu toho zakrvácania. Od pediatrov sme sa dozvedeli, že dodatočne rodina priznala, že im večer dieťa padlo na zem. Prakticky, ak si niekto uvedomí, alebo z médií, tí, ktorí neslúžite, aká je práca záchranárov pri kritických situáciách, KPRK, traumách, pri rôznych zástavách obehu, v marginálnych komunitách, v rómskych komunitách, tak si to viete, možno ani si to neviete predstaviť, ako, čo my niekedy prežívame, ako krik, vyhrážky, plač, hystéria, to je to všetko dokopy. Tuto bolo prekvapujúce a dodatočne sme si uvedomili, že tuto bolo nezvyčajné ticho. Všetci spolupracovali a odpovedali adekvátne. Bolo tam veľa ľudí a v tom momente nás to ani nenapadlo, že kvôli čomu. Ale asi tušili, že spravili niečo zlé alebo sa stalo niečo zlé a trápilo ich svedomie s otáznikom alebo s výkričníkom. Na záverom iba niekoľko takých poznámok, že napriek nedostatku praktických skúseností musia byť záchranári pripravení riešiť aj urgentné stavy v pediatrii a v neonatológii, ale naša práca je len začiatok a bez ďalšej komplexnej starostlivosti a práci špecialistov v zdravotníckych zariadeniach by to nemalo želateľný efekt. A preto ďakujeme za spoluprácu v mene všetkých záchranárov. A aby nebola naša práca len stále o tom strese a o tej dráme. Toto je obrázok z autentického výjazdu tiež našej posádky, kde bol nahlásené hrniec na hlave u dvojročného dieťaťa a
ono to bol problém aj odstrániť, čiže nakoniec museli prísť hasiči, ktorí to odstrihli. Čiže toto je obrázok teraz z jesene, takže na pobavenie. Ďakujem za pozornosť.